Takže, a hoďte vás Sturgenti. Londýnsky vás Sturgenti, trošku novom outfite. Dnes večer. Bomberová bunda. Ako správny vás Sturgent. Pretože vás Sturgenti musia mať bomberové bundy. A vás Sturgenti. Hlášiš, že dneska z Piccadilly Circus. Tento krátky dnešný vstup je takou upútavkou na nadchádzajúce video. Krásne reklamu Tabulus, známu z Piccadilly Circus. A vlastne vidí, bude video o najslávnejšom spisovateľovi, poetovi všetký čas. A myslím si, že to bude dosť veľkolepé. Pretože tu bude video o Williamovi Shakespeareovi. Chystám sa urobiť veľkolepé video alebo respektíve veľkolepý film o Williamovi Shakespeareovi. Áno, tak vás kľúvení. William Shakespeare sa narodil myslím 1562 mimo Londýna. Ale Londýn bol pre ňoho veľkou inšpiráciou. Dokonca je tu aj jeho vlastne jeho múzeum. Takže som sa rozhodol, že urobím o tejto legende veľkolepý film. Bude to z jeho múzea tu v Londýne. Zistujem všetky informácie okolo toho a myslím si, že sa máte na čo tešiť, pretože to bude pekné. Bude to fakt pekné. Dnes večer Sturgenti, klasika, vstup z Piccadilly Circus. Naozaj, máte sa na čo tešiť, bude to pekné, si myslím, takže si to nenechajte újsť. Plánujem to v najbližších dňoch a bude to fakt nádhera. Takže dneska taký iba taký kratší vstup, trošku v novom outfite a teším sa na to, vás kľúvení. Máme fontánu. Piccadilly Circus. Piccadilly Circus. Tu sa točil tanec vás kľúvenda. Určite si po niektorí ešte spomínate. Keď on dnesko vás kľúvend repoval. Takže tak, Sturgenti. Moc sa na to teším. A myslím si, že to bude fakt nádherné. Pozdravujem všetkých vás Sturgentov. Pozdravujem Messi, Martinka a Juda Vaského. A tešte sa. Majte sa krásne, Hajlo Vaský.